Jawohl. Ty šmejde! Lotukalo, dámy a páni, dnes vás vítám pri hre Gang Beast. Hra, v ktorej si všetko vysvetlíte ručne a stručne. Počkaj, ja vám musíme zhodiť. Výborne, tak a obaja. S chalanmi nás hrozne bavila a pokiaľ vás bude baviť toto video, tak budem rád, ak dáte like, prípadne odber. V každom prípade ďakujem ešte raz a dúfam, že si užijete zvyšok videa. Poďme na hlavičku, kto chce ísť do ľadovej vody? Aha, Kelo, burger. Ne, nechce do vodičky. Burger. Ne, len teraz som prišiel. Ne, javo, stopiť. Zlé oko. Opa. Tak, burger dead. Ty kráso. Počkej, očka tu leška. Poď sem, ty mačka. Počkej. Poď sem, Nejaký Mexičan je za ma tu snaží sa... Yes, poď. Jo, choď. Poď zvihňo, poď. Čo robíš? Ne, ja vyhrávam u ostatných, musím vyhrať aj u seba. Však ste ho odhodili, vy blázni. Tak, výborne. Jak robíte tieto hlavičky? Takú šľubku mi dal. Ty hlavičky sú hrozne dobrý, Trone. Ja ich neviem robiť. Ježiš, to je taková škoda. Drž sa, Trone. Držím. Jo. On sa neutopil vďaka sombréru, ho nadnášal, už teraz to vidím. Je to tak. Výborné. Toto je dobrá mapa. Takže tu ideme rozhodnúť ten burger znovu. Ja sice mám klobouk burgeru, počkej, musíme zobrať Gimrovi klobouk a hodiť ho do... Ne. Musíme Gimrovi namleť burgerovú čapicu, poď sem. Zeber tú čapicu. Ja vás vezmu oba dva. Ne. Ja vás vezmem všetkých troch. Už ma! Dobře, ja vezmu java. Nie, nevezmeš. Jau! Rade, poď sem. Teďka ťa zvednu. Nejdem. Javo je knoknutej. Počkej! Noknite Trona! Ne. Dajte mu! Ne. Ne mňa! Počkaj, zachránime Gimrika. Musíme ho hodiť do iného. On musí ísť sem, to bude špeciálny burger toto. Pomôž mi ho hodiť tam. Javo, pus ho. Pusel som ho. Tak, výborne, ďakujem. Gimrik... Ne! Ne, počkaj! Ne! Joho! Javo, Trone! Ty so vyndal! Ja som chcel chytiť teba! Ne! Som ma vyťahol! Prosím! Jez, máš za to, že si ma zvihol! Poď! Tam máš! Prosím! Prosím! Máme dobrý gamer burger, boli by sme dobrý tým, ale bohužiaľ... Musíš ísť dolu. Áno, je to tak. Trón na vrchu. Tak. Upa. Tak. Výborné. Bolo mi potešením. Ach, jo. Koho hodíme Darwinovi? Tady sú žraloci. Ne, moment, ja chcem niečo skúsiť. Prosím, než ma zhodíš do vody. Ja musím niečo skúsiť. Dobre vám to ide. Yes. Poď ma! Ok, fajn. Ne, dokiaľu ďalší? Vemte ho. Ne, ani neprvdite. No tak dokiaľu. Aj tak dokiaľu. Ukulni, ne! No, poď! Hačo! Ne, to si robíš srandu. Prosím. Robte si čokoľvek. Ja zvrúžim. Toto už nie je OK. To není sranda, to ste psychali. Poď, gamer. Kámo, kapitána, tu nebudete takto ťahať. Ja si idem do kajuty svojej. A máš kajuta. Tak, mám ho. Sás ten klobok. A konečne... Tak to si nespravil. Teraz tu vyzerám jak tento Mike Wazowski za mnou, čo si chytá. A poď. No poď! Jak ho nese to v jednou rukou. Jau! No poď. Ja ho skočil sám skoro. Nie! Pus ma! Počkaj, ja žijem nejakým spôsobom. Aha. Dobre už. To si robíš srandu. Tady to bude vtipný. Ale dobře to vypnul. Ne, prosím. Ne, pustíme.
Nie! Yes, Gamer! On vás stiahol! Rane, servus. Čau. Dobre, ja niečo idem za ťa skúsiť, jo? Už je nejaký pořádnej fight tam. Jo, jo, neboj, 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 neboj. Čo toto? Čakaj, čakaj. Nese cihlu a chci na nej hodiť. Kde cihlu? To ty si chcel na mňa hodiť tehlu? No kamu, tak, keby leď cihlu, toto je rovno hodeť. Počkaj. Tak, poď sem. Normálne ho prefackaj. Prefackám, neboj. Jej. No jak sa nám prefackal? A to sú výťahy. No, no. Ahoj, Trane. Počkaj, Negimr zostal hore, on teraz vyhra. Gamerik, poď sem dole za nami. Ja som v pohode. Oh, ne, to ne, malo sklo. Trane. Jak ťa zhodím, ale ja viem len chytať, púšťať, výťah, skákať. Oh, ja môžem otvoriť výťah, kúkaj. A čo tam je? Jedne no, na poschode iné. Chod tam, oh, počkaj. Ne. Aj, s nami. Tak, výborne, poďme. Ne, ne. Je potrebné, aby vyhodil. Počkaj, musíme zhodiť Trana, on má moc veľa víťaz. Yes, poď, zhodil, poď, verím ti. Ne, ja chcem ísť do druhého výťahu, počkaj. Nechceš ísť do druhého výťahu. Ja, počkaj, poďme ho hodiť do druhého výťahu. Ne, Gamer, klobúk. Mám keľa. Ja chcem skočiť. Nemáš keľa, pusť keľa, nie som žiadny Pokémon. Nechajte ma. Yes, Trane. Počkaj, Tron žije. Yes. Gamer, vraz mu, ja ťa budem držať. Počkaj. Počkaj, ne. Buď tam, nehýbej sa. Nehýbem sa. Gamer sa tak chce chytiť, keď bude padať. Držím sa. Počkaj, ty sa čoho držíš, prosím ťa? Nevím, výtahu. Prode? Výtahu. Čo? Daj mu, nokni ho. Yes. Tak, toto je môj výťah od teraz. Bohni ho. Padaj. Ty parazit. Tak. Dávaš Gamera. Chcel by som vám predstaviť môj výťah. Môžete si v ňom sadnúť, lahnúť, zvíhať ruky. Čo len chcete? To pustilo. Yes. Boj. Tuto parky padajú, Trone, dávaj pozor. Tu nepadajú parky, tu sa otvára podlaha. Však ale parky to môžu otvoriť. A ty si tak, pánu. Nice, parky už tri tu ležia. Yes. Ne, Poď ma. Ne. No poď. Do keľu. Meatball ťa vykol. Si jedol málo proteínu. Si sa tešil už a... Au, jak by to dalo pokečenie. Jevo? Ty šmejde! Pusti ma! Pekne sa tam pobite. Ja Rane, poriadne. Tak. 3, 2, 1. Spravím vám mostík. Hej! Žiješ! Jak? To si robíš srandu. Toto je silné sklo určite. Kelo, poď po ten skákať tiež. Kelo, ty slabo. Počkaj, Gamerik, ja ti pomôžem. Ne, mňa pust, ja vás chceme zhodiť. Nie. Alebo aj tak sa dá, yes, Gamerik, ďakujem. Počkaj, ja v tejto mape mňa vždycky Gamer zhodí spolu. Tak ty sa dobře chytáš a bereš. Čakaj, čuču. Ja idem dopredu, lebo sa odpoje za tie vagóny. Ja ti dám čuču. Čuču, Charles. Nechaj ma. Kelo jeden. Trone, ty. Tak. Ja hovorím, že ja idem. Ne, ty jo! Počkaj. Niečo sa držím. Neviem, čo hovorím. Vy ma držíte, preto sa mi nedal skákať. Let me go! Kámo, ten ovládač mi niekde... Ty krása! Počkaj, žijem, alebo čo sa deje? Ja... Ty sa asi držíš tam, kde ja. Asi tam, možno. Som mŕtvy. Kamene budú padať! Yes. OK. No, ty sa nebudeš držať, javo. Počkaj, kto má tu? Gamer? Som si otočil kameru. To si môžeš otočiť kameru, to, víš? To ne, to som nevedel. To napríklad doteraz nevedel, čím to robíš? Ja to dělám šipkama. Jej, ja pleška. Pleška, pusti ma. Tam, choď. Choď ho. Ne. Yes! Schodil som ho. Nice.
Ja som mal sombrero. To ti mohlo zakryť tú... Jevo vystúpil. Jak sa to volá? Volá sa to... Cepalot hostily. Hostily? Jakože je hostilný. Jakože je velice rád ťa pohostí. Je, je. Tak chod za ním. To je ono. Pusti ma, pusti ma. Nevyťahujte ho tam, nevyťahujte ho tam. Už si poďme, chopatnička ide. Nech to hoď sa vezme chapadlo. Vezme si ma chapadlo. Je, je. A týmto vás prehlasuje mužom a chobotnicou. Krásu, poďte ho. Pusti ma, Kelu! Ja aj to ma obetoval! Yes. Pomonku. Yes, yes, yes. Poď. Chyť si ho. Ne, tam nič není. Podľa mňa tam niečo bude. Poď zobrieme lavičku. Nič tam není. Použijeme ju ako paranidlo. Evo, poď mi pomôcť. Musíme ho zhodiť. Mám moc veľa výťastiev. Počkaj, nie mňa! Prada! Už ma, lebo sa nepoznám! Au! Lebo sa nepoznám. Čem? Dobre, tam les hore. Tak. Nie! Závratnou rýchlosťou. Počkaj, Kelo. Prišiel sa pomôcť. Ne. Yes, yes, to mama chytila! Nemňa! Pusť ma! To si robíš sradu! Jevo, Serus, vítaj, čo ty tu robíš? Napravíme baranidlo. A hej, rup. Pusti ma! Otvorte tie dvere. Pusti no nič, musíme ísť po trónovi, chlapci. Teda už má 4. Ne. Jak to chce zakecať? Povedal ten so 4. No, je to tak, vidíte to? Také fajn. Tak, choďte. Oh. Zamáš? Yes. Mike Wazowski. Mike Wazowski. Vy si to vybavte medzi sebou. Jak slidoval dole. Yes. Choď. Moje oko! Ja by som ho tam išiel pozdraviť, ale... by som zletel asi. Drží sa ešte? On sa ešte stále drží, tam bolo počkať. On sa ešte drží. Ty, hajtrak! Ty to máš oko, alebo to tam máš yes, fajn. Ústa? Zmasakrujte ho! Kamáš, ty si ma chcel zhoď. Yeah. Au! Chod tam, kam patríš. Dobre, trón je naknutý. Není. Ja som bežec. Au. Bežec zletel! Kela, obetuj sa prosím. Nemôže Javo vyhrať. Schmatni ho a chod dolu. Poď, Kelo. Ne. Kelo. Ok, fajn. Kelo, pre tento moment si sa narodil. Poši, poďte. Pořádne, Kelo, chyť ho. Dáš mu pravou, levou, boom, hlavičku a sundáš ho. Normálne sa obetuj. Žiadna obeta nebude. Ne. Neblbni. Nice. Kopni ho dolu. Yes. Yes, pořádne ho kopni. Divočak jeden, poď sem. Ne. Keby si sa obetoval, už by bol dolu. Si mi chcel dať pusinku, alebo čo to bol? Áno. Počkaj. No. Dobre, plan B. Ja som sa prepol, Plan B. Nice. Kámo, ja som skočil do menu. Tak je, na výhra vám chybí, hoši. Mm-hmm. Dobre, takže ideme po trónovi. Jedem na druhý mostík. Nebo klidne... Vybrik, pod na druhý mostík. No, pod mi spolíte, ja už nebudu dělat suicidal dolů. Možná. Yes? Ne. To čo si spravil, jo? Devo? Boj na doske? Poďte jedna vedna na doske. No lenže ja už teraz vidím, že on mi dá hlavičku a ja padnem dole. Nedá. Dobre. Hlavičky to sa nerobí. Yes! Ne! Konečne prvá výhra je tu! Ja ho gratulujem. Pokojný som. Gratulujeme ho. Díky moc. Ale ešte predtým, než sa s vami úplne rozlúčim, mám tu mega vďaku pre mojich megakelónov. Jakožto, Vixen, Morfos, Jana Vodičková, Antroponožka a Kamila Beránková. Taktiež chcem ešte poďakovať ostatným kelónom, ktorých môžete práve teraz vidieť na obrazovke.
Ešte raz ďakujem. A hello, tu bol Kelo.